Chcem vám len tak v krátkosti povedať, že na YouTube chodia nejaké správy, komentujete dookola. No, ja vám poviem, kde to bolo zlyhanie. Najväčšie zlyhanie bolo u rozhodcov. Takže keď sme začali ten zápas 2-2, bolo to takto, ako som to vrával stále ja na Bigforde, že to není čestne, že to bude zle. Bohužiaľ, ja za to nemôžem, chceli to tak mať, mali to. Stále som sa snažil nejak vám to vyhovoriť, že to bude zlé, dvoja na jedného, hej, otoca, tak sme to urobili, tak ako sme to robili. Každý mal nejakú taktiku, každý niečo špekuloval, či Cverna, či pán Kotali, či ja, či Tomáš, tak sme to špekulovali. Ja som stále rozprával o ferovosti, že takto nebude dobre. Lenže vy ste chceli vidieť 2 na 2. No, s prepáčením som nasratý na vás. Nechcem sa tak vyjadrovať, lebo to nie je moje, ale už je veľa na mňa, aj na mňa, lebo toto tu, čo vy komentujete, to je také blbosť. Neviete nič a komentujete, len chcete, aby ste tak pošpinili tie ľudí dookola. Takže vidíme iba na tom, že vám nezáleží na tom, že poďme do toho, že pán Kotalík vydal zo seba to, čo mal, ja som vydal zo seba to, čo mám, Cverna dal vonku zo seba a počúvajte ma ľudia. Nie ste slepí. To, že som ukončil zápas s Cvernom za 4 sekundy, že som nemal možnosť ani ukázať tam, ako boxujem, to ma nezaujíma. Išli sme malých v rukavicoch. To znamená, v malých rukavicoch, keď boxuješ, čo bol doma, na Bigforde rozprával, že on je doma. Cverna rozprával si tak? Rozprával si. Že si doma. A smiali ste sa zo mňa, že čo ja a takto, ponižovali ste ma. Ja som bol ticho, stále som vám to rozprával. Ale bohužiaľ išlo to, jak vyšlo, takže ja som to povedal aj v podcaste, v jakom to bolo podcaste? Vilikao. Tam to bolo rozprávané, že pýtal sa ma, že či som spokojný s výkonom a toto. Samozrejme som hovoril, že nie. No nebol som spokojný, lebo v podstate som prehral. A teraz čo, keď som prehral? Však ideme ďalej, bojujeme. A keď si pádneš, koľko dostaneš, tak musíš aj stáť a musíš bojovať. No čo je na tom? Však vtedy si boxer, že ty príjmaš tie údery, nielen rozdávaš. Pre Boha, ľudia, sa pamätajte, lebo taká nenávisť vás šíri, že to katastrofa. Prestaňte s tým. Bude ďalší zápas s Cvernom. Rozdáme si to v rukavicoch, tak ako som chcel, 1 na 1 a bude to čestne. Nepíšte blbosti, keď neviete čo, ako to bolo. Od začiatku som rozprával, že to bude neférové. A ja vám poviem, kde nastala prvá chyba. Všetci komunikujete, ale pravdu nechcete počuť. Ja vám poviem, kde bola pravda. Jak som išiel na Cverna sme prekrižili sme sa, lebo to bola tá naša taktika, Tomášová moja. Lebo všetci ste povedali, že Polák pôjde na Cvernu, a či vlastne Cverna pôjde na neho a takto. Lenže my sme vám plány prekrižili, bo tak to bolo moje, s Tomášovou sme sa dohodli. Dobre, to nie je podstatné. Podstatné je to, že som vyštartoval ako prvý na Cvernu. To znamená, váhovo, ja mám 112 kg, váha 130 kg, keď sa na teba zopre, tak ma oprel. Lenže ja som išiel zo spodku, hák, už vtedy po prvom údere bol chytnutý. Pozor, ani neviete, čo rozprávate, komentujete. Už vtedy bol chytnutý, len som zastal s tou rukou, s ľavou, na ľavý hák. Zastal som. Dobre si všimnite, ak som zastal s rukou. Ja viem, prečo som zastal. Radšej som mu dal praváčku, než ľavačku. A môžete komentovať, čo chcete. Či to je Zingaro, nezingaro, či to je Plachta, alebo neviem, jak sa volá. Počúvaj, mňa to nezaujíma. Robte komentáre, pozerajte na videá, ako to prebehalo. Potom, ja som mal zastať, Tomáš bol na zemi, rozhodca má pribehnúť ku Kotalíkovi, počítať Poláka, aj keď Polák nechytil nejaké údery. Potom zautočil Michal na mňa, Kotalík,
A tam bol už faul, lebo ja som chcel stať, ja som nechcel pokračovať. Lenže bohužiaľ, dali tam špilky rozhodcoch. Nedali tam 120-kilových rozhodcoch, troch, ako bolo povedané na poučení rozhodcoch. Troch mali dať. A mali počítať Slováka, keď pri najhoršom Poliaka, a ešte jedného Slováka. Nie tam dávať anglicky 1, 2, 3, 4, 5. Ja viem anglicky, na čo ovládam, lenže on, Cverna, mal ísť von k ringu. Nie z ringu. Tak, ako odišiel Tomáš, tak mal odísť aj Cverna. Prečo neodišiel? Takže pozor, my nie sme hlupáci a rozhodcovia moji, či vlastne moji chlapci, ktorí stali za kletkou, dobre aj urobili možno, lebo ja by som išiel, ja som mravo, buď tam zdochnem, alebo idem, nebo to jedno, lebo ja sa nebojím. A či to bude, ja nechcem ísť do detailu, ale len chcem vám povedať, nepodceňovať Cvernu, nepodceňovať Kotalíka, nepodceňovať mňa ani Tomáša. Môžete rozprávať, čo chcete. Keď si v klietke ukážeš tam, aký si bojovník a nič viac. Lebo vy komentujete, ale neviete čo ani. Lebo vy, keby ste boli na mojom mieste, alebo na Tomášovom, alebo na... Tak viete čo? Vy ste posraté. Však ja som vyzval najväčších frajerov v Čechách, ktorí sú uznavení. A on ten dostal za 4 sekundy. To a pre Boha, ľudia, spamätajte sa. Však keby ja som mal 28-29 rokov, alebo by som mal len 40, že tam urobím také peklo, že koniec. Lenže ja nechcem. Chcem slušne, normálne, úctu, pokorne dať. Jak som povedal, tak to je, ľudia. Nereagujte takto, lebo to zlé komenty dávate. A iba sebe robíte hanbu, lebo ponižujete Cvernu. Neponižovať ho. Ide o to, pán Cverna, pán Kotálík, ja ako rozprávam stále, ja som skromný, pokorný chlapec, ja nechcem ísť skakovať. Cverna na to mal, nemal možnosť viac úderí dávať, teraz bude mať, ak dá pán Boh a bude chcieť pán Lesi, pán Tiberiuš, že bude ten zápas, tak organizácia bude chcieť, není problém, ja nastúpim. Hej, ale už jeden na jedného. Ako som rozprával na Biforde, že to je čestne spravodlivo. Jeden na jedného. Tak to by malo byť od začiatku. Lenže ľudia chceli byť, možno vidieť len 2 na 2, no aby to bolo show, aby sa zviditeľnilo dajak. U mňa je frajer, keď ti nastúpi frajer a ťa rozbije a hotovo. A dá ti úctu. Nič viac, nič menej. Len toľko som chcel povedať. No a ešte jedna vec, čo ma trápi, tam rozhodcovia musia to zmeniť, dajak naozaj tie pravidla, keď pôjdu do budúcna, že tam 2 na 2 alebo nejak. Lebo naozaj to bolo celkom, nie zmanipulované, ale zle, nebolo to dohodnuté celkom. Tie rozhodcovia sami zmetky mali. Tam... A Tomáš, čo to má? Na Tomáša čo môžete nadávať? Môžete rozprávať, koľko chcete. Nastúpil do ringu, podržal ma a hotovo. Čo vy chcete viac ľudia? Že nemáte jeho smiech rádi a toto. Je to showman, Clash to chce, dovidenia. A môžete hovárať, môžete písať, koľko chcete. Takže toto je moje vyjadrenie. Čaute.